Súčasťou nových aut. Juraj Fazekač, René Medzihradský, televízia Markíza. Predné brzdové svetlo testoval mesiace tým výskumníkov zo Žilinskej univerzity. Teraz sa naživo spájame s profesorom Milošom Poliakom. Pán Poliak, naozaj dokáže tento vynález zachraňovať životy? Dobrý večer, prajem. Záchrana ľudských životov a zníženie počtu zranených v cestnej premávke je pevne spätá s znížením počtu dopravných nehôd. V roku 2023 v čase, keď sme testovali predné brzdové svetlo v Trenčianskom a Žilinskom kraji, tak v týchto dvoch krajoch výrazne klesol počet dopravných nehôd o viac ako 10% pri porovnaní s ostatnými krajmi na Slovensku. Podľa našich odhadov, v prípade, ak by sme namontovali predné brzdové svetlo aspoň na 10% vozidel na Slovensku, tak mohli by sme zachrániť v priemere ročne 39 ľudských životov. Je potenciál predného brzdového svetla až taký, že by mohlo byť v budúcnosti povinnou výbavou aut? Na potenciál predného brzdového svetla priamo poukazujú výsledky výskumu, ktorý realizovala Žilinská univerzita. V roku 2023 v Trenčianskom a Žilinskom kraji sme namontovali predné brzdové svetlo na 0,4% vozidel, ktoré realizovali premávku v týchto dvoch krajoch a podarilo sa nám identifikovať zníženie škody, ktorá by ináč vznikla v súvislosti s cestnou premávkou o 30 miliónov eur v týchto dvoch krajoch za rok. V prípade, ak by sme mali namontované predné brzdové svetlá na celom Slovensku a aspoň v objeme 10% vozidiel, tak úspora tej škody by sa pohybovala niekde 200 miliónov eur ročne. V súčasnosti sa predpokladá s dobrovoľnou inštaláciou predného brzdového svetla na vozidla, čo samozrejme má taktiež veľký význam. Avšak v budúcnosti sa predpokladá, že predné brzdové svetlo sa bude priamo montovať vo výrobe na vozidlá a vlastne každé novo zakúpené vozidlo bude už vybavené predným brzdovým svetlom. Pán Poliak, ďakujeme za rozhovor a želáme ešte pekný večer. Prajem pekný večer.